Oni v podstate boli už na šupke veľmi dobrý teda ročník. Hovorím, že raz za 10, za 15 rokov je taký ročník. Boli si aj rozumení. Aj my sme boli teda takí už vtedy priatelia, nebol som len teda profesor, bol som aj taký akože kolega, kamarát. Sme sa dávali v kabinete a sme tam preberali ich problémy, aj domáce, aj rodinné, aj fotografické. A tak tam sa tedy tak dokopy. A pred 5 rokmi mali v Pezinku takú výstavu, tak tu som to tiež otváral a teraz išiel ako, že mám im teda otvoriť aj túto. A o tých fotografiách, tak to každý je úplne teda iný a v tom je to teda krásne a že sú teda stále spolu a cez tú fotografiu sa vedia teda vyjadrovať. Takže o jednotlivých fotografiách je veľmi ťažké teda hovoriť, lebo opisovať fotografiu sa mi zdá trošku surrealistické. Na tých vernisážach mám najradšej čo najmenej slov a čo najviac teda sa každý bude pozrieť na tie fotografie a dá si užije.